určite neuškodí. Ale aby sme si teda povedali, čo v tej vyhláške je. A teda je dôležité, napriek tomu, že nemáme zatiaľ výsledok, je dôležité to, že to riešenie bolo dané do legislatívneho textu a že teda je to niečo, čo môže byť kedykoľvek vytiahnuté naspäť zo zásuvky a použité. A to dôležité, alebo ešte dôležitejšie je, že je jedno, či to bude použité v tomto roku alebo o 5 rokov, pretože všetky tie ukazovatele už sú nastavené tak, aby reagovali na stav, ktorý bude vtedy, keď to ten minister podpíše. To znamená, nepôjde o to, že by sme si dnes na miesto 20 dohodli 25 a od tých 5 rokov, keď sa k tomu dostaneme, už tých 25 bude zasa málo a budeme riešiť nové číslo. Ale je tu nastavený nejaký mechanizmus, ktorý sa bude odvíjať od rastu priemernej mzdy v národnom hospodárstve. Len pre vašu informáciu, aby ste chápali, ako tie veličiny sa hýbu, tak v roku 2004, keď sa zakotvila aktuálna výška tých sadzieb, hej, to, čo poznáme dnes ako tie naše odmeny, tak vtedy bola priemerná mzda v národnom hospodárstve 451 eur. To je údaj štatistického úradu. V roku 2023, teda keď my sme pripravovali toto znenie, bola 1252 eur. Hej. To znamená, vidíte, že bol nárast za to obdobie o 177%. Bez toho, aby sa to prejavilo na odmene nás, prekladateľov, tlmočníkov a samozrejme aj znalcov. To znamená, tá potreba tu je vyjadrená aj nominálne, okoľko vlastne klesla hodnota našej práce z pohľadu zadávateľov a teda najmä štátu. Urobili sme ešte aj porovnanie s rastom minimálnej mzdy, čo je zasa údaj, ktorý je oficiálne štátom uznaný ako tá nejaká minimálna hranica. A aj tu vidíme, že v roku 2004 bola vo výške 216 eur a v súčasnosti ju máme vo výške 700 eur, teda, a to bolo tiež údaj v roku 2023, čiže narast o 224%. Čiže ešte aj táto regulovaná mzda narastla ešte výraznejšie. Čo je ale teda podstatné, že pripravili sme znenie, podľa ktorého by tarifná odmena bola nastavená cez podiel na priemernej mzde v národnom hospodárstve za prvý polrok predchádzajúceho kalendárneho roka. Prečo práve takéto číslo? Pretože je to údaj, ktorý je zverejnený niekedy okolo 30. júla príslušného kalendárneho roka a my by sme ho aplikovali od 1. januára nasledujúceho roka. Čiže ten údaj by sme mali ako posledný zverejnený. Hej. Takéto kritérium je používané aj pri tých iných právnických profesiách. Čo by znamenalo, že každý rok 1. januáru by sme sa v zásade pozreli na výsledky, ktoré zverejňuje štatistický úrad, zistili by sme, ako narastla tam mzda v národnom hospodárstve a celý ďalší rok by sme vlastne aplikovali ako tarifnú odmenu podiel na tej priemernej mzde v národnom hospodárstve. Ukážeme si, koľko percent by to bolo, alebo o akom čísle sa vlastne bavíme. Čiže tým pádom by sme si každý rok vlastne definovali tento tzv. Výpočtový základ, tú sumu, z ktorej budeme vychádzať pri vypočítavaní tých jednotlivých taríf a ktorá by sa vyvíjala automaticky, rastom toho hospodárstva by sa vyvíjala, zvyšovala, alebo možno aj znižovala a v zásade zvyšovala bez toho, aby sme potrebovali meniť vyhlášku. Hej? To znamená, bolo by to riešenie, ktoré by bolo future-proof, to znamená také, ktoré by aj do budúcnosti zostalo zachované bez potreby ďalšej novelizácie. Keď sa pozrieme na tie roky, čo tu máme zverejnené, tak v 2023 tá priemerná mzda bola 1252, v roku 2024 bola 1373 a v roku 2025 je 1524. To znamená, vidíme, že ten nárast tam je. Toto ani nie je priemerná mzda, to už je vyjadrenie toho, z akej sumy by sme vychádzali v tom príslušnom roku, tak aby som bol presný. Čiže v tomto roku by sme počítali z tej sumy 1524 a pre nominálne vyjadrenie tu vidíte číslo, ktoré by zodpovedalo tým našim 1992 súčasným. No? To znamená, toto je číslo, ktoré by pri zachovaní toho režimu, ktorý nastavila vyhláška v tom texte, ktorý už je teda spísaný, by sa to prejavilo teda v takejto výške a teda vidíte aj ten rozdiel medziročný, že jednoducho tam ten rast, tá valorizácia by vlastne nastávala automaticky. No, potom som to tu vyjadril v porovnaní tých sadzieb toho, čo máme v súčasnosti vo vyhláške a toho, čo by to znamenalo podľa toho nového znenia vyhlášky, aby ste aj videli, akým spôsobom je to vyjadrené v tom legislatívnom texte. Je to teda uvedené, že napríklad tarifná sadzba za preklad zo slovenského do českého jazyka je vyjadrená ako 200 výpočtového základu. Ano, to znamená, vy by ste si vždy len zobrali výpočtový základ na ten rok, napríklad 2025, by to bola teda suma 1524 a vynásobili by ste to krát 0,02 a dostali by ste teda výšku tarifnej sadzby, hej? Alebo teda sadzby tarifnej odmeny.
A túto by ste používali pre celý rok, teda pre všetky úkony, ktoré by ste urobili v roku 2025 a zasa v ďalšom roku by ste si v januári pozreli, dokonca už hovorím niekedy v júli predchádzajúceho roka by ste vedeli, že od januára to bude takáto sadzba. Pre všetky úkony v danom roku by ste využívali ten istý princíp. Tieto stotiny, tieto ukazovatele